Začínať na M a vytvoriť z toho príbeh. Tu na tabuli je to napísané. Zahájime spoločne s Maťom Vaculíkom, ktorý má pre vás také sladké prekvapenia. Dúfam, že sa ukážete v čo najlepšom športovom svetle, budete bojovať o konečné víťazstvo. Ja by som začal teda predstavovaním každého účastníka. Knižka Paštrnáková. Tak. Pozor. Ešte jedno kolo. Ideš, poď.
poď Janči, pomeď, pomeď. Zakývaj Ujovi do kamery. Zakývaj Ujovi. No. To bude, to bude ty. Obidva nie sú jeho. Ja nie. Lečko? Dve. Môžem? No hoď.
A vy ste raz rátali? Aha. Kde sú? 9. Koľko sme mali? 37, Luky na bok. Kamera ma nevidí. Máme 5, máme 9, 10, 4, 2, 2. Tam tie deti rátajú. Pekne, počkaj. Aj to dole. Na zem, lebo vyletí z opačnej strany. Keď dobre budeš krmiť, tak doviada. Rybárske prieteky, ktoré sa konali v príležitosti dňa detí. Celkovo sa zúčastnilo 32 detí, z toho v kategórii 6-9 rokov 18. Ano, bolo ulovených v tejto kategórii 11 kaprov a 166 bielých rýb. Ano, počet privlastnených kaprov 3. V kategórii starších sa zúčastnilo 14 detí. Bodovalo celkom 9, ulovených tiež 11 kaprov a 72 kusov bielých rýb.